Evanjelista Ján píše: Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Drahí priatelia, v prvom rade všetko nové v dobrom roku 2026 chcem vám všetkým popriať. A opäť sa ponoríme do Božieho slova, evanjelia, ktoré sme počuli. Slovo. Slovo, ktoré je na počiatku. Aké je to slovo? Mohli by sme sa pýtať. Vieme veľmi dobre, že slovo je niečo, čo môže meniť. Slovo totižto vie povzbudiť. Keď nám niekto povie, si dobrý, dáš to, choď do toho, neboj sa. Ale slovo vie aj zraniť. Keď nám niekto povie nepekné slová, tak vtedy to potom aj tak v nás ostáva. O jakom slove však hovorí Ján v Evanjeliu? Čo je to slovo? Mohli by sme povedať, že Pán hovorí, ja nie som ticho. Chcem s tebou hovoriť. Áno, Pán chce s nami hovoriť, ale môže hovoriť iba skrze slovo. Aj my sa na druhých obraciame skrze slovo. A slovo, ktoré hovorí Pán, má svoje konkrétne meno. A to meno je Ježiš. A my veľmi dobre vieme, že Ježiš to nie je nejaká myšlienka, nejaká idea. Ježiš nie je veta z knihy. Ježiš je slovo, ktoré prišlo k nám do tohto sveta, do tohto nášho sveta, ktorý je naozaj pekný, pretože ho slovom práve tvoril nebeský Otec. Avšak v tomto svete je i strach, vojny, chaos. Mohli by sme to tak zhrnúť, že v tomto svete je i tma. A teda Ježiš ako svetlo a slovo vstupuje do tmy. Lebo o ňom Ján zároveň hovorí, že bol tým svetlom, ktoré osvetľuje všetkých ľudí. A že prišiel do svojho a vlastní ho neprijali. Ak Ježiš vstúpil do tmy, tak my vieme dobre, čo je to tá tma. Lebo všetci poznáme tmu. Tma, že niečo v živote možno, že nejde tak, ako by malo ísť. Tma ako pocit, možno, že nemám na to. Tma môže byť častokrát i osamelosť. Tma môže byť porovnávanie. Tma môžu byť hejty. Za tmou si môžeme predstaviť možno, že všetko to nenegatívne a niekedy aj to ťažké v našom živote. A Ježiš vstúpil ako svetlo do tejto tmy. A čo robí táto tma? Tma nedokáže pohltiť Ježiša. Tma nepohltí svetlo. Vieme veľmi dobre, že tma nemá moc, pretože tma, ak to tak môžeme povedať, je nedostatok svetla. To, že v tomto svete nebolo dosť sveta, preto prichádza svetlo sveta Ježiš Kristus. A prichádza do tohto sveta nie ako nejaký superhrdina. Neprišiel tu preto, aby riešil naše problémy. Ale prišiel preto, aby bol blízko. To je to, čo počúvame tieto dni, že on je Boh s nami, Emanuel, to malé dieťa. A teda prišiel, aby bol s nami, aby bol blízko. Pretože on chápe, on rozumie, on vníma, čo to znamená byť neprijatý, odmietnutý, nepochopený. On sám toto zažil. Avšak pozýva, ak ty príjmeš toto svetlo, ak ty príjmeš Ježiša, tak dostaneš moc byť Božím dieťaťom. Byť Božím dieťaťom neznamená dokonalosť. Byť Božím dieťaťom znamená byť s ním. Nie hriechy, či nejaké naše slabosti. My sme pozvaní byť Božími.
Je tu však jedna veľká otázka. Prečo tma priťahuje viac ako svetlo? To je realita aj týchto dní. Že tma priťahuje viac ako svetlo. A možno, že 3 také jednoduché veci. Prvé, pretože tma je ľahšia a pohodlnejšia. Nemusíš sa pýtať, netreba nič meniť, proste jednoducho to tak žij. Áno, byť v tme je o mnoho jednoduchšie a ľahšie, ako by žiť tento náš život. Po druhé, tma sľubuje rýchly dobrý pocit. Tma nie je opravdivé šťastie, to je pocit. Tma je totižto taká skratka. Rýchla, zábavná, jednoducho zabudni na to, čo ťa trápi, čo je v tvojom živote. Je to skratka. Sľubuje rýchly, dobrý pocit. A po tretie, v tme sa nemusíme ukázať. V tme nemusíme vidieť pravdu, aký sme, tú našu slabosť, niekedy tú hanbu a ten strach. Tma to jednoducho celé prikrie. A tu je tá veľká pozvánka, že prečo máme vstúpiť do svetla. Pretože svetlo je Kristus. Ale Kristus neodhaluje preto, aby niečo v nás zničil. Ale Kristus chce svietiť v našom živote, aby uzdravil, aby dal do poriadku. Drahí priatelia, k tomuto nás pozýva Ján v celom prologu. Svetlo, ktoré prichádza do tmy, aby sa človek stal opravdivým človekom. Aby sme sa stali Božími. Až vtedy, keď príjmeme toto synovstvo, toto dcérstvo byť Božími, až vtedy sme opravdiví ľudia. My toto svetlo potrebujeme a tak sa pre neho i rozhodníme. K tomu nás pozýva dnešná nedeľa.